Vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes by som vám rád poradil, ako môžete odosielať MMSky z fotopasce skoro úplne zadarmo. Hovorím skoro úplne zadarmo, lebo úplne zadarmo to nie je, ale keď vám vysvetlím ten princíp, tak teda prečo som použil slovo skoro úplne zadarmo. Ten figel spočíva v tom, že teda viem to poradiť, ak máte operátorov Telekom alebo Orange. A teda ak ide o Telekom, tak vás úplne celý rok môžete neobmedzene posielať MMSky z fotopasce na váš mobil za 10 eur. A ak máte Orange, tak tam vás to vyjde 14 eur na celý rok. A teda v čom spočíva ten figel? Ak máte Telekom, tak tam si viete aktivovať službu Magenta, pokiaľ máte aspoň dve služby od nich, a teda buď paušál, televíziu, internet alebo pevnú linku. Vtedy sa vám dá vlastne zriadiť služba Magenta a v rámci toho si viete k svojmu paušálu, teda k vášmu telefónnemu číslu, ktoré využívate, tak si viete prideliť ďalšie 4 telefónne čísla, teda ďalšie SIM karty, a to budú teda tie SIM karty vo vašich fotopasciach, čiže viete takto mať aj ďalšie, teda 4 fotopasce na vaše číslo úplne v pohode. No a teda tým, že táto služba Magenta má v sebe teda takú možnosť, že ak si tam pridáte 4 čísla k vášmu telefónnemu číslu, tak navzájom vy piati si viete telefonovať, SMS-kovať alebo posielať MMSky. A to je to, čo potrebujeme. Čiže aby sa tam dali posielať MMSky, pretože z fotopasce odosielame MMSky SIM kartou na iné telefónne číslo, čiže na vaše. A teda tým, že je to zadarmo, vo vašej fotopasci si nastavíte teda vaše telefónne číslo, aby vám to posielalo iba tam. A tým, že máte to priradené v tejto skupine Magenta, tak tam vlastne nič neplatíte absolútne za žiadnu MMS-ku, čiže preto som aj použil slovo skoro zadarmo, lebo je úplne jedno, aký počet MMS-iek, je to neobmedzené a máte teda úplne zadarmo tie MMS-ky. Jediné, čo potrebujete teda udržať, je udržať si tú SIM kartu. A teda ja som robil video asi 3 roky dozadu, kde som vám niečo podobné radil, teda od tejto skupiny, ale tam som vlastne vedel vám poradiť, že vás to vyšlo na 24 eur ročne, lebo 2 eurá sa platilo za mesiac, aspoň teda v Telekome. A teraz teda som prišiel ešte na lepšiu fintu a to je v tom, že nebudete mať paušál na tých fotopasciach, ale treba si kúpiť SIM kartu na kredit. V Telekome sa to volá, myslím, Easy. A v Orange na kredit je, myslím, Prima. A teda Orange nemá Magentu, Telekom má Magentu skupinu a v Orange viete toto isté spraviť, ale tam sa tá skupina volá navzájom zadarmo. Čiže navzájom zadarmo si voláte, SMS-kujete alebo MMS-kujete. No a teda to, čo som povedal, že jediné, čo potrebujete, MMS-ky sú úplne zadarmo, celý rok, alebo teda non-stop, pokiaľ ste v tých skupinách. A jediné, čo potrebujete udržať pri živote, tie SIM karty. A teda najlacnejšie riešenie je mať tú SIM kartu vo fotopasci na kredit, čiže ešte raz v Telekome na Easy kartu a v Orange na Prima. A teda na to, aby tá SIM karta neprepadla o jej platnosť, tak si potrebujete obnoviť v Telekome každých 180 dní, čo teda je zhruba pol roka. A minimálna suma, ktorú si viete dobiť, je 5 eur. Čiže pol roka si predplatíte SIM kartu s 5 eurovým kreditom, po pol roku si znova dobijete kredit ďalších 5 eur. Ten kredit sa vám nemíňa, pretože vy tú fotopascu míňate jedine na posielanie MMS-iek na vaše telefónne číslo, kde to máte teda v rámci tej skupiny úplne zadarmo. A preto teda pri Telekome vás úplne celá režia, celá prevádzka fotopasce s neobmedzenými MMS-kami vyjde na 10 eur ročne, čo je úplne brutálna cena, keď počúvam tie ostatné teda cloudové služby, predplatenky a podobne. No a teda v Orange tam je princíp úplne rovnaký, čiže tiež musíte oživiť, alebo teda vždy dobiť SIM kartu raz za pol roka, ale tam je teda minimálna suma 7 eur. Takže každého pol roka zaplatiť 7 eur, preto som teda povedal, že na celý rok vás vyjde v Orange 14 eur prevádzka celej celej fotopasce a máte posielanie MMS-iek úplne zadarmo. Čiže keď si to zoberiete, úplne je to parádna vec. A teda preto ja všetky fotopasce MMS-kové, čo mám, teda používam na SIM karty. Zatiaľ som neprišiel na chuť tým cloudovým predplateným službám, lebo keď si zoberiem, že ja neviem, či som to dobre zachytil, ale že 100 MMS-iek si predplatím za, neviem, aká tam bola 10 eur, alebo proste, aby som neoklamal, neviem, ale proste mne tých 100 MMS-iek príde za 2 noci z jednej fotopasce, čiže ja by som už sa nedoplatil, keby som fungoval na predplatenky. Čiže pre mňa najjednoduchší, najlacnejší systém, alebo teda ako zatiaľ, kým to nezmenia, nezrušia, je teda mať fotopasce na SIM kartu
a teda celý rok vám posiela neobmedzene MMS-ky fotopasca na mobil. Ak máte Telekom, tak 10 eur na rok vás to vyjde, čo teda nie je ani euro na mesiac. A v tom Orange 14 eur na celý rok, čo je teda niečo cez euro. Takže dúfam, že som vám dal nejaký tip, ako môžete ušetriť. Ja sa veľmi rád vždy teším každé ráno, keď zbadám na fotopasci, čo bolo na tých fotopasciach. Takže mám z toho veľkú radosť, tak dúfam, že sa budete tešiť takisto a teda za menšie peniaze. Ak sa vám toto video páčilo, veľmi sa poteším, ak dáte hlas, pretože na tom vidím, ktoré videá sa vám páčia, ktoré nie a teda aký typ videí by som mohol pre vás točiť, čo vás zaujíma. A teda ak chcete podporiť kanál a nechcete, aby vám ušlo nejaké video, budem veľmi rád, ak si dáte odber. Takže ďakujem za sledovanie a prajem vám všetkým lovu zdar.